Čaute motorradiaci, dnes to bude taká rýchlovka s novým Triumphom Tigrom 1200 vo verzii GT Pro. My sme už zo pár veľkých Tigrov vyskúšali a vôbec sa netajíme tým, že sa nám veľmi páčili a o to viac som bol zvedavý na tohoto nového. Najprv som videl takú predprodukčnú verziu na výstave v Miláne, neskôr som bol na online predstavení oficiálnom, potom som ho videl aj v Bratislave na showroome, video sme natočili, môžeš si ho čeknúť a teraz dnes som si na ňom konečne prvý raz zajazdil. Tých zmien oproti predchodcovi je celkom dosť. Triumph dal do nového Tigra úplne nový motor, ktorý už poznáme zo Speed Tripla. Tu je podladený na 150 koní a 130 Nm. Má iné pálenie a tým pádom má aj iný prejav a aj celkovo ten charakter sa trošku zmenil. A tým, že Triumph znížil výkon presne na použitie do Tigra, tak je ten motor aj taký chraplavý, to pravdepodobne dosiahli aj výfukom a predpokladám, že aj nejakým spôsobom niekde inde. Celkom podstatnou novinkou je to, že vzadu vo všetkých verziách nového Tigra je 18-palcové koleso. Na to som bol najmä zvedavý a o tom si porozprávame neskôr. Všetky verzie majú semiaktívny podvozok, Triumph tou elektronikou naozaj nešetril, je tu nabuchané naozaj, že úplne všetko. Nová prístrojovka, ktorá má aj konektivitu s GoPro kamerou, alebo vieš si tam prepojiť aj interkomy Sena. Ovladače sú také typické triumfácké. Celá tá stavba je taká, by som povedal, trošku subtilnejšia, až na zopár detailov, tie vám neskôr ukážem. A nový Tiger schudol dosť veľa, záleží od verzie, ale priemerne je to okolo 20 až 25 kg. To je teda naozaj, že dosť. Inak má celkom vysoký posed nový Tiger, mňa to prekvapilo. Sedlo mám teraz v najnižšej polohe a samozrejme motorka je na hlavnom stojane, ale aj keď si ju dám dole, tak ja mám 188 cm a dočiahnem dole, takže celými chodidlami akurát, ale už proste nižší jazdci by mali aj nejaký problém. Čo sa týka posedu, nemám mu čo vytýkať vždy. Proste Triumph vedel robiť motorky, na ktorých je dostatočne veľa priestoru. Je to anglická motorka, takže Angličania tiež nie sú zrovna najmenší ľudia. A podľa toho to stávajú. Túto preposadku celkovo je naozaj dosť miesta. To sa mi páči, že Triumph napriek tomu, že klesla hmotnosť, neubral z takej tej priestornosti tej motorky, myslím takej tej turistickej priestornosti, pretože ak by chcel z toho spraviť športovú motorku, tak by k tomu pristupoval úplne inak. Ale zase na to je určený nejaký iný model. Z nového Tigera je celkovo 5 verzií, GT-čkové sú cestné a rally sú na vypletaných kolesách s 21-tkou vpredu. Dve verzie z toho sú s 30-litrovou nádržou veľkou, inak sú štandardne s 20-litrovou nádržou. My máme verziu GT Pro, to je tá nad tou základnou GT-čkovou, tá je taká, by som povedal, najchudobnejšia. Toto je taká predposledná a potom ďalej už sa to iba nabaluje. Bez ohľadu na to, tej elektroniky je tam dosť, majú zákrutové svietenia, všetky semiaktívne podvozky má každá jedna verzia. To je výborná vec, pretože inak je to showa, ten semiaktívny podvozok funguje skvele. Na našich cestách je možno trošku tuhší. Hovorím to už teraz asi o všetkých motorkách, neviem prečo to začali takto výrobcovia robiť tie podvozky také tuhšie. Ja som najprv rozmýšľal, či to nie je to 18-tkou, inak je to skvelá kombinácia do zákrut. Myslel som si, že to bude niečo, že nebudem si vedieť zvyknúť v tých zákrutách alebo niečo také, ale funguje to fajn. 18-tka vzadu, 19-tka vpredu. Hovorím ešte raz, toto je cestná verzia GT. S tým podvozkom sa mi zdá, možno to má niečo s tým, že Tiger toľko schudol, že predtým jednoducho tá hmotnosť cvičila s podvozkom, ale tu je to ako keby naopak, že ten podvozok cvičí s tou ľahšou motorkou. Neviem, na to by som potreboval toho Tigra mať dlhšie, aby som to zistil, ale každopádne pri nakladaní ten semiaktív veľmi dobre vie, že musí pritvrdiť zadok, ale ako náhle ideš ustálenou rýchlosťou a zhorší sa cesta, tak vtedy ten podvozok ako keby nevedel presne, že ako sa má zariadiť na takú tvrdšiu cestu. Nuža, nový motor, naladený na 150 koní, má taký chraplavý prejav v takých nízučkých otáčkach, keď sa niekde pohybuješ iba v zápche alebo naozaj nízučké rýchlosti niekde. Trošku mi to pripomína Afriku Twin, to je rádový dvojvalec. Nečakal som niečo také zrovna od Triumphu. Pridáva mu to takú drsnosť, naozaj taký charakter. Come on.
150 koní to už je naozaj dnes dostatočný výkon na to, keď naložíš aj spolujaca, aj batožinu a ideš aj po diaľniciach nejaké presuny alebo niečo také. Dá sa na Tigri celkom aj dosť športovať, akože to Triumfy vždy vedeli. Tiger nie je výnimkou, dá sa vytáčať. Naozaj tento kus je ešte v zábehu, takže ja som naozaj dodržiaval tie predpisy, preto aj tie videá onboardové sú také trošku kľudnejšie. Keď som s Tigrom odchádzal zo showroomu, potešil som sa, že konečne sa dá ľahko trafiť neutrál. Žiaľ, platí to iba vtedy, kým je motor nie úplne celkom zahriatý. Ako náhle je motor teplý alebo niekde nakladáš a potom prídeš na parkovisko, nájsť ten neutrál to chce naozaj, že flegmatizmus, veľký flegmatizmus. A je to jedna z mála nevýhod na novom Tigri. On si túto chybičku zobral od Speed Tripla, ktorý má rovnaký motor a ktorému sme to tiež vyčítali. Proste jednoducho toto triumfáci pri novom motore ešte musia nejakým spôsobom vychytať. Nezmizne to ani po zabehu, to už som si zisťoval. Jednoducho musí na tomto Triumf trošku asi zapracovať. Triumf má túto na prístrojovke rovnakú grafiku ako na Speed Tripli. Inak, aby som nezabudol, červené začína pri 9,5 tisíc otáčkach, takže naozaj toho priestoru na vytáčanie máš celkom dosť. A tým pádom hlavne mám na mysli, že športovať môžeš naozaj do sitosti. Tá grafika ma trošku prekvapila, pretože Triumf vždy mal perfektné grafiky na prístrojovkách. Tu je to také trošku drobnejšie, môže si to samozrejme prepnúť medzi viacerými prostrediami, ale stále je to také, no, niekedy ich mal oveľa lepšie tie grafiky. Uvidíme, možno aj toto časom Triumf vychytá, keď budú zákazníci proste volať po tom, že tie údaje sú príliš malé. Naozaj je tam v základnej obrazovke je príliš veľa čierneho, mohol to Triumf trošku rozdeliť, aspoň ten kvalt dať niekam inám alebo niečo také. Ja som mal celkom šťastie, že keď som si preberal tohto Tigra zo showroomu, tak tam stala aj verzia Alpine Pro z predchádzajúcej generácie. To bola taká ostatná, úplne posledná verzia z predchádzajúcej generácie. Takže som si ich mohol naživo rovno porovnať a veľmi ma prekvapilo, o koľko subtilnejší je napríklad len kardan. To, že podsedlovka je odteraz už skrutkovaná, tá predtým bola napevno, to bola, dá sa povedať, nevýhoda, takže teraz už je to konečne skrutkované, to je super. A ešte jedna taká drobnosť, hlavný stojan, ktorý je v sérii, keď ideš proste motorku dávať na hlavný stojan, tak ti tuto vadí tá konzola spolujac svojej stupačky, keď sa ideš poriadne zaprieť, aby ti motorka nepadla a aby si ju vedel zdvihnúť, tak trošku to tam zavadza. No to na predchádzajúcich generáciách nebolo až také evidentné. A zároveň predchádzajúca generácia mala trošku inak riešenú podsedlovku. Nebol tam jednoducho tento čierny rovný plast, ktorý ma tam trošku vyrušuje. Toto je akože čo? Mohli tam dať aspoň nejaké prelisy tí triumfáci. Inak nie je tam vlastne nič také, žiaden odkladací priestor. Je tam blatník a nad ním je schovaná elektronika. Ale aspoň také nejaké dva prelisy, alebo čo, proste čierny rovný plast, to čo už je. A ešte poznámka pre endurákov. Tigre majú vypínateľné ABS-ko aj na prednom kolese. Tak, ja som si dal ešte jedno kolečko na babe, teraz rýchlo už musím ísť Tigra vrátiť. No a krása, napriek tomu teda, že som sa musel držať do tých 5000 otáčok, tak to chválim, ten motorisko má síly a síly. Na rovinu poviem, že mi trošku pripomína Multistradu V4 S. Ten semiaktív nie je až taký úplne levitujúci, ako je na Multistrade. Treba sa s ním trošku si to tam aj ponastavovať v tých jazdných režimoch, ale napriek tomu, keď je cesta kvalitná, tak Tiger to je akože v úvodzovkách Speed Triple na vyšších zdvihoch. Inak tie predné zdvihy sú 200 mm, to som zabudol spomenúť vtedy, keď som sedel na tej motorke. Rally verzie majú tie zdvihy vyššie. A celkovo tá motorka naozaj je dosť vysoká pre takých až chlapov, by som povedal. No ale teda
Som prekvapený. Ja som sa priznávam, úplne na rovinu to priznávam, že do ostatnej verzie Tigra 1200 zalúbil a tento akože nemá ďaleko od toho, aby som sa zalúbil doň tiež, len teda musím počkať, kým bude po zábehu, hádam si ho potom budem môcť ešte vyskúšať. A takisto aj rally verziu, tu by mal dokonca aj Avia testovať, zdá sa mi, že tam má nejaký termín dohodnutý, takže budeme očakávať aj nejaký endurácky test. No a teda idem ho už vrátiť, aj keď sa mi veľmi nechce, ešte by som tu rád krúžil na tej babe. No ale musím jednoducho, je piatok, fajront, každý chce ísť na víkend domov. Takže letím, smer Bratislava. Ďakujeme spoločnosti Motokorce, že nám svojho nového Tigra požičali, aby sme si ho mohli vyskúšať. A ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Bude ich ešte veľa. Díkesko, díkesko, maj sa, vidíme sa niekde na cestách alebo pri ďalšom videu. Čau, čau.